Vyštudovala animovanú a dokumentárnu tvorbu, na konte má 5 dokumentov a 2 celovečerné snímky. Za film Piata loď ju odmenila detská porota Berlinále Kryštáľovým medveďom. Mne sa veľmi páči, ako si to ľudia prenesú do vlastného detstva cez ten film. Vlastne tam ako vidia tie fragmenty, ktoré poznajú a ktoré sú vlastne v každom človeku také celkom podstatné a hlboké. A vedie si tam tie detaily nájsť a preniesť to do tej vlastnej skúsenosti. Hostkou Anielov strážnych je filmová režisérka Iveta Grófová. V sobotu večer na Dvojke.